Hokejisti Kanady majú na dresoch javorový list. Reprezentanti ktorej krajiny majú na dresoch figový list? Slovensko, nie? Máme figový list? Áno, Slovensko. Hokejisti Kanady majú na dresoch javorový list. A reprezentanti ktorej krajiny majú na dresoch figový list? Figový? Typnem Fínsko. Lebo... Figa, Fínsko, to mi si tak trošku pasuje. Hokejisti Kanady majú na dresoch javorový list. Reprezentanti ktorej krajiny majú na dresoch figový list? Vidíte, som aj športovec bol dlhé roky. Kanada samozrejme javorové listy má. 3. Ale ste hovorili ako, Že reprezentanti ktorej krajiny majú figový list na svojich dresoch? figový list. Tak Švédi majú 3 korunky. To je automaticky nie. Fíni taktiež nemajú. Česi taktiež nemajú. O našich nerozprávam. Absolútne. Tak pripadá do úvahy. Amerika taktiež nemá. Švajčiari taktiež. Má niekto figové listy? Viete čo, Aneli, teraz sa ma tak dostali. Figové listy nemá nikto. Podľa mňa. Do čerta. Ja rozmýšľam, preberám si tých hokejistov všetko. No. Som vás naštvala teraz. Teraz ste ma chytli, no. Hokejisti Kanady majú na dresoch javorový list. Reprezentanti ktorej krajiny majú na dresoch figový list? Anglicko. Anglicko. To ide. Figový list je symbolom hanblivosti. Ktorý hokejový tým by mohol mať tento symbol na drese? Neviem až. Slovensko. Slovenskí majú. Naši hokejisti majú. Hokejisti Kanady majú na dresoch javorový list. Čo? Toronto. Nedopovedala otázku. Reprezentanti ktorej krajiny majú na dresoch figový list? Amerika? Grónsko? Británia. To Grónsko hrá hokej. Grónsko? Nikto však, lebo tam z toho nikto nehrá. Ale, Kto má ten figový list? čo viem, Chorváti? Áno? Prečo majú figový list? Lebo tam rastú figy? Áno, ja som tam bol na... Áno, my sme tam boli už 1000-krát. Hokejisti Kanady majú na dresoch javorový list. Reprezentanti ktorej krajiny majú na dresoch figový list? Asi žiadny, neviem. Prečo? To asi nemá nikto vo vlajke. Prehráme. Odkiaľ poznáme figový list? Eva a Adam sa s ním zakrývali svoju imunitu. No tak nejak. Hokejisti Kanady majú na dresoch javorový list. Reprezentanti ktorej krajiny majú na dresoch figový list? Figový list? Fúha. Toronto? Prečo práve Toronto má figový list? Lebo vždycky figu vyhrajú. Figový list.